Sú choroby, Božia vôľa a dopúšťa na nás Pán Boh choroby, aby nás niečo naučil alebo aby nás dostal bližšie k sebe? O tom budeme hovoriť v dnešnej časti zo série Uzdravenie. Ak chcete prijať uzdravenie, potrebujete poznať jasnú odpoveď na túto otázku. Ako náhle v tom nemáte jasno, alebo máte to raz tak, neviem, možno uvidím, tak vám poviem, že nedokážete mať vieru za uzdravenie. Nedokážete sa modliť modlitbu viery, ktorá dokáže človeka uzdraviť. Hneď na začiatok mám na vás otázku, aby ste sa zamysleli, že aká je odpoveď vaša na túto otázku a kľudne napíšte do komentára, ale zároveň pod koniec videa takisto potom napíšte, či sa váš pohľad zmenil alebo zostal rovnaký. Áno, môžeme sa zamyslieť na to z ľudského hľadiska. Je kopec ľudí, ktorí neriešia Boha, hrešia a robia blbosti. A tým, že sú chorí, veľakrát už si zistia, ups, ale ja môžem zomrieť. A zrazu začnú hľadať Boha a sa znovu zrodia. Áno, je to niečo úžasné. A možno ste aj vy taký príklad, že, ja neviem, žili ste takým vlážnym kresťanstvom a prišla nejaká ťažká choroba a vy vtedy ste zistili, že musíte pridať na plyn vo vašej viere a potrebujete sa zmieriť s Bohom, približiť k Bohu. Začali ste čítať Bibliu, postupne povedzme ste sa uzdravili a zostal vám tento oheň nasledovania Pána. Si hovoríte, tak choroba musela byť od Pána, však ma to k nemu približilo, aké dobré ovocie. Za to, že Pán Boh má schopnosť a robí to veľmi často, že prevracia zlé veci na dobré a že si vie použiť každú zlú vec na dobrú, to ešte neznamená, že tá samotná zlá vec je od Neho. Božie slovo hovorí o tom, že Pán Boh je svetlo a nie je to v ňom nejakej tmy. A teda, ak by sme iba verili tomuto veršu, podľa mňa odpoveď je jednoduchá. Plus, keď ste pozreli predošlú časť zo série Uzdravenie, kde som hovorila, aké sú príčiny chorôb, tak úprimne stačí vám hento video, aby ste si vedeli zodpovedať túto otázku, čo dnes v tomto videu riešim. Ale teda poďme sa na to pozrieť ešte raz. My vieme, že Ježiš je dokonalým obrazom Boha. Pozrime sa teda na to, čo robil samotný Ježiš Kristus. Išiel za ním chorý, Pane, ak chceš, ak je to tvoja vôľa, môžeš ma uzdraviť. Ježiš bez mihnutia oka povedal, ja chcem, je to moja vôľa a toho človeka uzdravil. Alebo iný príklad, Pán Ježiš sa predieral davom a nejaká žena tajne sa dotkla obruby jeho rúk. Nemala tam byť, pretože v tej dobe tá žena bola považovaná za nečistú a pravdepodobne by ju zabili, keby zistili, že je tam medzi ľuďmi a sa jej dotýkajú. Napriek tomu išla za Ježišom si povedať, kebyže sa len dotknem obruby jeho rúka, budem uzdravená. Ježiš o nej nevedel. Ježiš niekde išiel, ľudia sa na neho tlačili. Ale cítil, že z neho vyšla moc. A tú ženu uzdravila. Ježiš vôbec nepovedal, či chce ju uzdraviť, alebo ju nechce uzdraviť. Ona len bola uzdravená tým, že vo viere sa dotkla Ježiša a tým prijala vlastne Božou mocou uzdravenie. Ale Ježiš za to nemôže, že bola uzdravená. Ona si to doslova sama na silu zobrala. Alebo ďalší príklad, Pán Ježiš Kristus chodil, kázal evanjelium a uzdravoval všetkých chorých, posadnutých takých onakých. V Biblii sa nieraz píše, že on uzdravil všetkých. Alebo si povedal, že teba neuzdravím, ty sa ešte niečo potrebuješ naučiť. Ak vidíte niekde taký príklad v Biblii, budem rada, keď mi ho napíšete. Ale ja ani raz v Biblii nevidím, že by Pán Ježiš Kristus niekomu povedal, ešte není tvoj čas, aby si bol uzdravený, ja ťa dneska neuzdravím. Alebo by povedal, počuj, nie je to Božia vôľa, alebo Pán Boh ťa chce cestu ešte niečo naučiť, takže prepáč, ja teba neuzdravím, túto suseda Ferka uzdravím, ale ty si musíš počkať. Ja to nevidím. Ja vidím skôr opak. Ježiš uzdravil človeka a mu povedal, hej, počúvaj ešte, ty ale nehreš ďalej, aby sa ti nestalo niečo horšie. Čiže Ježiš uzdravil ľudí napriek tomu, že ešte aj vedel o niektorých ľuďoch, že budú žiť naďalej tým svojim hriešným spôsobom života. Že budú naďalej poslúchať satana. Napriek tomu on tých ľudí uzdravil. Prečo? Lebo je to jeho vôľa, lebo on je láska. A čo vedie ľudí k pokaňu? Božia dobrota. Áno, môžu sa nám diať zlé veci a my sa hecneme a ideme za Pánom a hľadáme jeho tvár, čo je krásne, super, ale to je trošku neskoro. My by sme ho mali hľadať, lebo chceme, lebo je dobrý. A to je to, čo hovorí Božie slovo, že Božia dobrota vedie ľudí k pokaňu. A teda opäť, môžeme z týchto veršov mať dosť jasný teda prístup, že teda Ježišova je to vôľa, ale teda ako to je? Prečo sú teda ľudia chorí? Ako som povedala, sú príčiny napríklad také, že Satan, stelesnené zlo, nemá žiaden dôvod, len tak chce dať ľuďom chorobu, malým deťom. A preto Pán Ježiš Kristus hovorí, že ako v nebi, tak i na zemi. Že prišiel niečiť skutky diablove. A potom vidíme tam, že uzdravoval chorých.
Takže Ježiš spája so skutkami diablovými choroby. A paradoxne mnohí veriaci ľudia spájajú choroby so skutkami Božími. Čo je veľmi smutné. Okrem toho vieme, že aj Pán Ježiš Kristus rástol v múdrosti. Ale je zaujímavé, že v Biblii ani raz nevidíme, že Pán Boh ako otec by Ježiša chcel vychovávať cez chorobu. On ho vychovával cez svojho ducha. A potom, keď prišiel čas, Ježiš prešiel áno aj fyzickým utrpením a jasné, že krvácel, mal rany a modriny. Ale to je niečo iné. Je iné trpieť takto v prenasledovaní, kde ti fyzicky robia zle, ako keď ty žiješ a zrazu si chorý. Okrem toho, ako máme spĺňať to, čo Pán Boh povedal, že máme robiť, ísť do celého sveta, hlásať evanjelium, ak budem na vozíčku, ak som závislá na nejakom lieku, ak som závislá na nejakých hadičkách. To nie je sloboda, to je závislosť. A Boh je proti závislosti. Nie len na nikotíne alebo alkohole, ale aj na chorobách a na liekoch, lebo to je závislosť. A preto, milovaní, chcem to naozaj tak jasne povedať, lebo úprimne, ak nemáte v tom 100% jasno, že to nie je Božia vôľa, že Božia vôľa ako v nebi, tak i na zemi, a v nebi nie sú žiadni chorí, ani vozičkári, ani s psychickými chorobami, ani s ničím. Ak nemáte v tom jasno, že Ježiš všetkých uzdravil a že to bola vždy jeho vôľa, tak je úprimne ťažké sa modliť modlitbu viery. Pretože Biblia hovorí o tom, že keď máš horčičné zrnko viery, presunieš vrch. Ale to isté platí aj naopak. Ak máš horčičné zrnko pochybnosti a nejasnosti, nič sa nedieje. Všetko sa zrúti. Biblia hovorí, že keď máš rozpoltenú myseľ, nemyslíš si, že niečo dostaneš od Pána. A rozpoltená myseľ je, že Pán raz uzdraví, raz neuzdraví. Je to jedno veľké mystérium. Well, tak potom to, či budeš vidieť uzdravenie, keď sa napríklad modlíš, bude jak hádzanie kockou. Raz áno, raz nie. Ale na to, aby sme nielen my mohli kráčať Božom uzdravení, ale hlavne sa modliť za iné ľudí, ktorí trpia, je veľmi dôležité, aby sme mali v tom 100% istotu, lebo vám poviem, že to, či sa ľudia uzdravia alebo nie, záleží na nás, či máme vieru. A na to, aby si mal vieru, musíš ju budovať aktívne a musíš prebrať zodpovednosť nad svojimi skutkami, lebo ak neprebereš zodpovednosť, tak potom bude všetko tak háčeš si kockou, Pán dá, Pán nedá, no čo už. V tejto oblasti potrebujeme mať jasno. Sú iné veci, áno, kde nevieme vždy Božú vôľu a modlíme sa. Ale budeme hovoriť v ďalších častiach, že modlitba za uzdravenie nie je typická modlitba, Pane, prosím ťa, potrebujem novú prácu. Modlitba za uzdravenie je niečo úplne iné. A preto vlastne o tomto hovorím, lebo je to veľmi, veľmi dôležité. Možno si ale poviete, no dobre, Veronika, ale teda keď Božia vôľa nie sú choroby, tak prečo sa v Biblii píše, že Pán Boh oslepil Pavla, alebo že pripútam Jezebel na lôžko bolesti? Toto je ale niečo iné. Pavol prenasledoval cirkev, Boh si ju potreboval ochrániť. Jezebel ničila cirkev, Boh si potreboval svoju cirkev ochrániť. Prosím, nepleťme tu život normálneho človeka, ktorý áno, nie je dokonalý, ale nepleťme to s človekom, ktorý vyslovene, aktívne bojuje proti Bohu, proti evanjeliu, proti Božiemu ľudu. Toto sú dve rozdielne veci. Lebo áno, ak hovoríme o tejto veci, kde niekto aktívne útočí na evanjelium a snaží sa ľudí dostať do pekla, tak áno, tam aj ja som vo svojom živote raz zažila, kde doslova Pán Boh veľmi tvrdo toho človeka skrze chorobu dal na to lôžko bolesti. Takú Jezebel. Ale hovorím, toto si ale prosím nemixujme s bežnou otázkou uzdravenia. Toto je úplne niečo iné. Toto je duchovný súboj. Toto je, že sa skrátka útočí na evanjelium a Pán Ježiš to nedopustí. A preto prosím, nepleťme tieto dve rozdielne veci dokopy, lebo jedna vec je Božie uzdravenie a druhá vec je duchovný súboj. Takže pri duchovnom súboji je to niečo iné. To je ako keď máš žehličku, ktorá má nejaké použitie, ale skrátka, keď sa jej dotkneš, tak budeš popálený. Pán Boh nedáva choroby, ale ako náhle niekto si bude sa snažiť siahnuť na Božieho človeka alebo ničiť evanjelium, tak je veľká šanca, že bude mať veľký problém. Niektorí ľudia napríklad, ktorí ako satanisti robili zlé veci, tak sa im zjavil Ježiš, ukázal im peklo. To už je niečo iné, pretože oni útočia na evanjelium. A ešte posledná vec, ktorú potrebujem zodpovedať je, že no dobre, ale čo takí Boží ľudia, však aj Pavol bol chorý, mal nejaký osteň a túto Timotej nemá piť vodu, ale má piť víno kvôli nejakým žalúdočným problémom. Za to, že človek nekračá v Božom zdraví, neznamená to, že máme si z toho robiť štandard. Pavol bol človek ako my. Okrem toho, osteň v Biblii sa nespája s vyslovene fyzickou chorobou, ale skôr s prenasledovaním, to je ináč dosť dôležitý bod. A čo sa týka toho služby, opäť hovorím, sme ľudia. Ak budem žiť v hriechu alebo zhreším, dokážem byť chorá.
ak si neuvedujem duchovný súboj, áno, môžem dostať chorobu, lebo Satan na mňa útočí už len tým, že hovorím toto video. Ale ja som v Božej ochrane, preto sa ma zlý ani nedotkne. Môžem byť chorá tým, alebo mať bolesti, že ja dlhé hodiny robím za počítačom a ak by som necvičila a nerobím veci, ktoré robím, je veľká šanca, že by ma tá chrbtica bolala, alebo by som ju zanedbávala. Čiže prosím, nepleťme tu tieto dve veci a treba je veľmi dôležité pochopiť, že je Božia vôľa ako v nebi na zemi, že Ježiš prišiel niečiť skutky diablové a skrátka uzdravil všetkých chorých a ešte aj povedal, že veriaci ľudia budú v jeho mene klásť ruky na chorých a oni ozdravejú. Keby to nebola jeho vôľa, nemôže nám to prikázať, že to máme robiť. Takže verím, že toto video vám naozaj dalo vyčerpávajúcu odpoveď na otázku, či sú Božia vôľa choroby. Budem rada, keď mi napíšete váš postoj pred pozerením videa a po, či sa niečo zmenilo, alebo to vidíte stále rovnako. Ale chcem vás pozbudiť, čítajte Božie slovo, lebo tam to je. A opäť, nedá sa mať vieru, obzvlášť v uzdravení, ak má človek na túto otázku rozpoltenú mysel. Pane, ďakujem ti za tohto človeka, ktorý pozerá toto video. Ja sa modlím, Pane, ja viem, že má nejakú potrebu zdravotnú alebo psychickú, že ho niečo sužuje v jeho mysli, na jeho duši. A preto teraz mení, že karám akýkoľvek zdravotný problém. A prikazujem, aby bol odstranený v mene Ježiš. Pane, ďakujem ti za to, že je tvoja vôľa, aby boli všetci ľudia uzdravení, pretože ty si láska a ty si dobrý. Ty si dobrý a dávaš lepšie veci, než si zaslúžime a za to ďakujem. A ďakujem ti za to, že táto osoba, ktorá pozerá toto video, môže teraz prijať vďaka tebe a tomu, čo si ty urobil, úplné uzdravenie v tvojich ranách, menej Ježiša Krista. Amen. Ako som aj načotla v modlitbe, tak ďalšia časť bude práve o Ježišových ranách, o Ježišovom dare uzdravenia. Pretože na to, aby sme naozaj mohli kráčať v Božom zdraví alebo prijať uzdravenie modlitbou, musíme porozumieť, čo Pán Ježiš Kristus urobil, lebo na tom to celé stojí. To, ako som načotla v prvej časti, že sú duchovné príčiny chorób, keby Pán Ježiš Kristus neurobil to, čo urobil, tak sme stále v tom, čo som hovorila. A teda v ďalšej časti budeme hovoriť o tom, ako Pán Ježiš Kristus zaplatil aj za naše uzdravenie, nielen spasenie. Ak nie si prihlásený na odber tohto kanála, tak sa určite prihlás. Teším sa na teba, nezabúdaj čítať si Bibliu, modliť sa, chváliť Pána, modliť sa v jazykoch, očakávať jeho príchod a určite mu aj slúžiť a mať spoločenstvo. A vykupovať čas, lebo je to veľmi dôležité. Pozdravujem ťa Svätým Boskom.